Dobrý deň, volám sa Dado Naď a chcel by som vám predstaviť projekt Slovensko fantastické. Plníme svoj sľub, ktorý sme dali pred 4 rokmi a k týmto 3 krásnym setom, ktoré vidíte za nami, sme urobili 4. My sme ho vlastne začali v čase, keď sme boli všetci akoby na rovnakej lajne. Všetci sme zrazu nemali prácu, všetci sme zrazu nevedeli, čo bude ďalej. Hovorím o čase korony a všetci sme boli vo veľkej neistote. Vtedy sme začali ten projekt, pretože sme si povedali, že práve teraz je čas na umenie. Je to spojenie 4 druhov umenia, literatúry, hudby, výtvarná a herectva. Začína to celé tak, že oslovíme autorov, ktorí špeciálne napíšu poviedku, že tá poviedka nesmela byť predtým uverejnená, ani nesmie byť potom, čiže je to špeciálne pre túto knihu načítané. Potom to načíta herec, ktorého si buď vyberú autori, alebo ktorého vybereme my. Potom sa k tomu spraví hudba a potom vyberáme ilustrácie. Nikto takýto multižánrový projekt normálne nerobí. Takže už samotný fakt, že sa niekto na to podujme, je veľmi vzácny. To sú veci, ktoré zostanú, ktoré sú súčasťou našej kultúry, našej reči, nášho kultúrneho bohatstva. Takže to, že sa tomu niekto venuje a že tomu dáva svoju energiu a čas a že dáva príležitosť mladým ľuďom, aby tú tvorbu dávali do sveta, aby možno že inšpirovali ďalších mladých ľudí, aby to pokračovalo, aby to nezakapalo, tak to je pre mňa veľká vec. Z môjho pohľadu sa možno často pozeráme do diaľky, poznáme strašne veľa autorov zahraničné filmy, zahraničné kapely, zahraničných spisovateľov, ale mne osobne veľmi ma obohatilo, keď som sa začal pozerať veľmi blízko okolo seba. A človek zistí, akých úžasných autorov máme priamo pod nosom. Všetko toto, o čom som hovoril, spája projekt Slovensko fantastické. Je to niečo famózne a odporúčujem vám, aby ste si tieto knihy a audioknihy alebo USB kľúče kúpili.